Vitajte! Väčšina kanálov na YouTube síce uverejňuje nové videá, no ich rast z pohľadu sledovanosti a počtu odberateľov je veľmi pomalý. Dokonca na YouTube je aj veľa takých kanálov, ktoré nerastú vôbec. Prečo to tak je a ako doplnením jednej vety môžete výrazne zrýchliť rast svojho kanálu, tak na to sa pozrieme práve v tomto videu. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Jeden z najzávažnejších dôvodov, prečo väčšina YouTube kanálov nerastie, je ten, že jednoducho tieto kanály ľuďom neprinášajú vôbec žiadnu hodnotu. Ak teda chcete zvyšovať sledovanosť a počet odberateľov vo svojom YouTube kanáli, potrebujete si presne určiť, akú hodnotu má váš YouTube kanál svojim divákom prinášať. No a ako na to sa dozviete tiež práve v tomto videu. Poďme na to! Doplňte túto vetu. Ľudia sa prihlasujú do môjho YouTube kanálu, pretože to, čo v tejto vete chýba, je práve hodnota, ktorú keď ľudia vo vašom kanáli uvidia, tak sa nielen s radosťou prihlásia na odber, ale zároveň sa budú tešiť aj na každé ďalšie vaše nové video. Prečo? Pretože tým, že ľudia sledujú vaše videá a váš YouTube kanál, tak vám dávajú niečo veľmi vzácne. Svoj čas. No a čas našich divákov si v dnešnej dobe potrebujeme naozaj poriadne zaslúžiť, pretože na YouTube sú milióny ďalších kanálov a každú jednu minútu v nich pribudne až 500 hodín nového obsahu. A to je obrovské kvantum. Ľudia tak jednoducho v tomto uponáhlanom svete nemajú čas sledovať všetko a preto si potrebujú dôkladne vybrať, čo sledovať budú a čo vôbec nie. Veď aj vy, ak by vám toto video nedávalo žiadnu hodnotu, tak ho jednoducho vypnete a pozrite si niečo iné. Ja však verím, že informácie z tohto videa a celkovo z kanálu Video Akadémii vám hodnotu dávajú, ako aj tisícom ďalších úžasných odberateľov, ktorí sú súčasťou tejto našej skvelej komunity, ktorá momentálne rastie takto exponenciálne. A nie len to, každý deň pribúdajú pod videami od vás fantastické komentáre, ako vám Video Akadémii pomáha. Tak napríklad Filer napísal: Ahoj, máš super a poučná videa. Budu sdílet tvůj kanál. Už dlouho jsem nepotkal tak skvelého, náučného a kvalitního youtubera. Vďaka Filer, teším sa, že ti videa pomáhajú a že si súčasťou Video Akadémie aj ty. Alebo Jox v komentároch napísal: Ahojte, veľký odber. Ďakujem Jox za úžasný komentár a teším sa, že si tu s nami aj ty. Kopec ďalších podobných komentárov si môžete prečítať priamo pod videami v YouTube kanáli Video Akadémii. A ja som za to veľmi vďačný, pretože naša skvelá komunita tak každým dňom úžasne rastie. Zároveň som však presvedčený, že podobne, alebo dokonca lepšie môže rásť aj vaša komunita a váš YouTube kanál. Dôležité však je, aby váš YouTube kanál ľuďom prinášal konkrétnu hodnotu. Otázka teda znie: prečo by mali ľudia investovať svoj čas a sledovať práve vaše videá, práve ten váš YouTube kanál? Je skvelé, ak odpoveď na túto otázku poznáte už teraz. Zároveň je tiež úplne v poriadku, keď si svoju odpoveď zatiaľ len tvoríte. Veľmi užitočnou pomôckou pre vás môže byť jednak toto video a tiež aj tento e-book 17 krokov, vďaka ktorým zvýšite sledovanosť a počet odberateľov vo svojom YouTube kanáli. Určenie hodnoty pre svoj kanál je jeden zo 17 krokov, ktoré som pre vás spísal v tomto e-booku. Link na tento e-book nájdete dolu pod videom, alebo sa k nemu môžete pohodlne prekliknúť aj cez ikonku ička vpravo hore. Teraz sa však zamerajme čisto len na hodnotu, ktorú váš YouTube kanál ľuďom prináša. Veľmi častou chybou totiž je, že ľudia tvoria videá, ktoré sa páčia jedine im, no hodnota pre diváka je v nich
úplne nulová. Výsledkom potom je, že takéto videá majú veľmi nízku alebo skoro žiadnu sledovanosť a počet odberateľov na takomto YouTube kanáli sa dá zrátať na prstoch jednej ruky. Vyhnite sa teda tejto chybe a odovzdávajte hodnotu svojim divákom v každom jednom svojom videu. Či už teda ľudí vzdelávate, inšpirujete, zabávate alebo prezentujete svoje produkty či služby, hodnota pre diváka by mala byť vždy na prvom mieste. Porozmýšľajte teda po dopozeraní tohto videa nad tým, prečo by sa ľudia mali prihlasovať práve do vášho kanálu. Akú konkrétnu hodnotu im prinášate? Vaša odpoveď musí byť čo najviac špecifická, pretože následne celý váš YouTube kanál je potrebné okolo tejto vašej hodnoty vystavať. Skôr ako si určite hodnotu pre svoj YouTube kanál, ukážme si, ako som si zadefinoval hodnotu pre kanál Video Academy. Vetu som teda doplnil takto. Ľudia sa prihlasujú do môjho kanálu, pretože sa naučia, ako môžu efektívne rozšíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta vďaka YouTube videu. Vo Video Academy moji diváci získajú presné návody a postupy, ako čo najjednoduchšie tvoriť skvelé videá na YouTube, ako efektívne zvyšovať ich sledovanosť a tiež ako zvyšovať počet odberateľov pre svoj YouTube kanál a budovať tak skvelú komunitu ľudí okolo svojho produktu, služby či myšlienky. Toto je teda hodnota, ktorú ľuďom vo svojom YouTube kanáli ponúkam a ktorú komunikujem na viacerých miestach v rámci YouTube kanálu. Cieľom teda je, aby každý návštevník môjho kanálu čo najrýchlejšie zistil, čo presne mu kanál Video Academy ponúka a či sa mu oplatí prihlásiť sa na odber. Výsledkom je, že kanál Video Academy v 10. mesiaci 2016 narástol o 591 skvelých odberateľov a toto číslo sa zatiaľ každým jedným dňom len a len zvyšuje. A ja som za to veľmi vďačný, pretože naša skvelá komunita je tak každým dňom väčšia a silnejšia. Ak teda chcete zvyšovať sledovanosť a počet odberateľov vo svojom YouTube kanáli, tak si potrebujete presne určiť, akú hodnotu má váš YouTube kanál ľuďom prinášať. Je to jeden z prvých veľmi dôležitých krokov, vďaka ktorému dokážete výrazne vylepšiť svoj YouTube kanál. Ďalšie kroky nájdete prehľadne popísané v e-booku, o ktorom sme pred chvíľkou hovorili. Tak, teraz už viete, že práve hodnota je tým magnetom, ktorým dokážete veľmi efektívne priťahovať ľudí do svojho YouTube kanálu. Otázka teda znie, akú presne hodnotu ľuďom vo svojom YouTube kanáli prinášate? Prečo by sa mali ľudia prihlásiť na odber práve do vášho YouTube kanálu? Napíšte mi o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Academy a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, ktoré vám pomôžu efektívne budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť, počet odberateľov a ľahšie tak dosahovať ciele, ktoré od svojich videí na YouTube očakávate. Ak ešte náhodou nemáte stiahnutý e-book YouTube Strategy, tak teraz je ten správny čas. Kliknite na link dolu pod videom alebo na ikonku ička vpravo hore, stiahnite si e-book zdarma a dozviete sa, ako efektívne rozšíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám. Tak ako obvykle ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už teraz veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.